Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu, v ktorej sa budem venovať PHP frameworku menom Laravel. Ten názov Laravel pochádza zo série kníh o Narnii, kde bol zámok Paravel. Tento Laravel je elegantný framework a my budeme používať Laravel vo virtuálnom prostredí a v dnešnom dieli si ukážeme, ako nainštalovať to virtuálne prostredie. Prejdeme na oficiálnu stránku laravel.com a použijeme Homestead. Ja rád prekladám názvy do slovenčiny, takže budem často používať slovo gazdovstvo. Gazdovstvo je oficiálne vývojové prostredie pre Laravel a poháňané je Vagrantom. A vďaka tomu gazdovstvu získate vy aj celý váš tím to isté prostredie s PHP, MySQL, Postgresom, Redisom a tak ďalej. Tak kliknem na to Homestead a tu mám, ako si to virtuálne prostredie pripraviť. A Vagrant to je spôsob, ako elegantne pracovať s virtuálnym strojom. A Laravel Homestead je oficiálny box, Vagrant box, ktorý vám poskytne nádherné vývojárske prostredie. Nemusíte inštalovať PHP, webový server ani žiadny iný software pre server na vašom lokálnom stroji. Ak niečo pokazíte, ten box môžete zničiť a znovu vytvoriť za pár minút. Homestead gazdovstvo beží na Windowse, Macu, Linuxe a obsahuje Nginx, čo je webový server, PHPčko, databázy, dokonca aj Node.js, obsahuje Git a toto všetko. Ako to nainštalovať? Tak najskôr si musíme nainštalovať niečo z týchto virtualizerov. Ja som si vybral VirtualBox 5.2. Tu je stránka, kde som si nainštaloval tú platformu. Vy si vyberiete samozrejme svoju platformu. Zruším to sťahovanie. Ja to už mám nielen stiahnuté, ale aj nainštalované. Môžem vám to ukázať. Ten VirtualBox. Ten mám niekde na tejto stránke tu. VirtualBox. Takže to je prvá vec, čo treba nainštalovať. A potom Vagrant. Vagrant je v preklade tulak. Všetko sa to ľahko inštaluje. Vyberiete si svoj operačný systém a nainštalujete to. Vagrant sa vás počas inštalácie spýta, že akého providera chcete, a tak si vyberiete VirtualBox. Tí providery sú očíslovaní, tak vyberiete príslušné číslo a Enter. Potom si nainštalujete ten Vagrant Box pre Homestead. No a to nainštalujete tak, že prejdete do príkazového riadku a napíšete tento príkaz. Tým sa vám vytvorí ten box a ten box potom naplníte
pomocou Gitu. Takže musíte mať nainštalovaný Git. A toto vám nainštaluje do vášho domovského adresára. Tá vlnovka to je znak pre domovský adresár. Takže môžete opäť toto skopírovať. No a dostanete niečo takéto, keď si dám zobraziť všetky priečinky, všetky súbory v domovskom adresári, tak vidím, že nevidím. Mám tu ten VirtualBox, ale nevidím background, takže dám aj všetky súbory, aj skryté. A tu mám background.d. Takže môžem prejsť do toho priečinku, dám si zobraziť obsah a vidím, že tu mám boxy. Takže dám si zobraziť, prejdem naskôr do tých boxov a vidím, že tu mám box, ktorý opäť nevidím, takže musím použiť LSLA a mám tu ten box pre Laravel. Takže sme tam dostali potadialto, potom prejdeme do toho priečinku gazdostvo, ktorý sme si vlastne vytvorili tým klonovaním. Toto nemusíte urobiť a teraz v závislosti od toho, či ste na Macu a Linuxe alebo na Windowse, spustíte tento príkaz. Opakujem, musíte byť v tom priečinku Homestead a tým sa vám vytvorí konfiguračný súbor s takýmto menom, s koncovkou YAML. To si môžeme tiež pozrieť. Takže vrátim sa späť do koreňového adresa, vrátim sa domov. Tu si dám zobraziť tie súbory. A teraz som zabudol, čo vlastne hľadám. Aha, hľadám ten priečinok Homestead, mám ho tu, tak môžem do neho prejsť. Change directory Homestead a môžem si dať zobraziť súbory, aké sú tam. Najskôr vyskúšam obyčajné ls a tento súbor hľadám. Homestead YAML. Takže môžem si ho otvoriť vo VS Code, napíšem kód a čo chcem otvoriť, mám to tu. Ja už mám tento kód pomenený, takže môžeme pokračovať ďalej. Sa k tomu vrátime, keď to bude treba. Tu hovoria, že treba nastaviť providera na VirtualBox. Ja som toho providera mal nastaveného automaticky. Keď som vybral tú voľbu VirtualBox pri inštalácii Vagrantu. Takže tento riadok som nemusel písať. A ďalšia voľba, ktorá sa v tomto súbore Homestead YAML nachádza, je mapovanie. Folders, to znamená priečinky. Toto som nemenil. A o čo tu vlastne ide? Tá vlnovka, lomitko kód, to je reálny priečinok, ktorý mám v domovskom adresári. Keď si pozriem domovský adresár, dám tam tú tildu
a dám si ls, tak mám tu ten priečino kód, ktorý som si vytvoril sám. Ten sa nevytvára automaticky, vytvoril som si ho sám. A hovoríme, že mapujeme tento reálny priečinok, ktorý sa nachádza v našom počítači, na priečinok virtuálny, ktorý je v tom virtuálnom prostredí, pretože my sme si vlastne pomocou toho VirtualBoxu a Vagrantu nainštalovali systém, operačný systém Ubuntu. Ja mám na iMacu Ubuntu, vy pravdepodobne budete mať na Windowse Linuxový systém. Takže vždy, keď uvidíme niekde v kóde toto, ak to nepomeníte, čo samozrejme môžete pomeniť, ja som ponechal originálny názov priečinku, tak tilda a kód zodpovedá v virtuálnom prostredí tomuto. Môžeme si to pozrieť. To som nemenil. To sú priečinky. Potom sú tu stránky. A tu si môžete vymyslieť, aký názov chcete. Aj koncovku, akú chcete. Originálne to bolo takto. Homestead stat. Ja som to zmenil na zilinsky.yeti. A keď napíšem do prehľadača túto adresu, tak chcem, aby sa otvorilo to, čo mám vo virtuálnom svete, v virtuálnom prostredí uložené na tejto adrese. Ja tam to Laravel nemám. Keď si pozriete moje nastavenia, tak Laravel tu nie je. V mojej verzii sa to neobjavilo. Keby som chcel, to tam môžem kľudne dopísať. Názvy priečinkov môžeme meniť, môžeme vytvárať nové, len treba to správne namapovať. Ako som už povedal, tilda kód zodpovedá tomuto. Takže keď mapujem Žilinského Yetiho na toto, tak v tomto priečinku, ktorý zodpovedá tomuto, tak v priečinku, ktorý sa nachádza v domovskom adresári, priečinku kóde, musí mať priečinok public. A toto hovorí, keď si nahradím toto zvýraznené tým tilda lomeno kód, to hovorí, že v tomto priečinku kód musí mať takýto priečinok. Inak mi to bude vyhazovať chybu a akú chybu, to si ukážeme. A ja som si ešte nainštaloval aj, to vidíte tu, toto vy ma tam nebudete, túto časť, PHP My Admin. To si ukážeme neskôr. Je dobre používať také prostredie, kodovacie prostredie, a keď to budete meniť, nemalo by sa tu z nejakého dôvodu používať tabulátor, takže sa len posúvajte a vždy si pozerajte, či sa vám nezmenila farba. Ak by tam bola nejaká iná farba, tak to nemáte presne. Keď to bolo všetko zelené. Tak sledujte si farby a malo by to byť všetko v poriadku. No a keďže chcem, aby som nemusel písať aj IP adresu, ale priamo text, tak musím zmeniť tento súbor hosts, ktorý sa na iMacu nachádza na tejto adrese a na Windowse na tejto. A tieto čísla musia zodpovedať tomu, čo máte tu IP. Keď to neurobíte, tak vám to, tá stránka potom nebude fungovať. No a keď to bude všetko v poriadku, keď nastavíme ten konfiguračný súbor Homestead YAML,
tak potom môžeme spustiť ten náš virtuálny priestor, ten náš virtuálny, naše virtuálne prostredie pomocou tohto príkazu. Ja to nemám urobené globálne, takže musím ísť do priečinku Homestead. Takže keby som to chcel spustiť stadialto, tak by to šlo, lebo som v tom priečinku Homestead, ale vrátim sa do môjho domovského adresára pomocou cd vlnovka. A teraz keby som napísal vagrant app, tak to nebude fungovať pravdepodobne. Áno. Takže musím sa presunúť do toho priečinku Homestead na moje gazdovstvo a teraz to môžem spustiť. Presuniem sa do toho virtuálneho priestoru. Budem používať Ubuntu. Chvíľu to trvá. Ukážeme si, čo mám zatiaľ nainštalované. A potom budem postupne ukazovať, aké chyby môžu nastať, keď nebudete postupovať podľa toho návodu na oficiálnej stránke. Vidíme, že sa tu používa aj SSH, čo je bezpečný shell. Máme tu súkromný kľúč. A všetko je v poriadku. Takže teraz by som mohol spustiť aj tú stránku. Keby som napísal len žilinsky.yeti bez toho http, si to priblížim takto, keď som to napísal žilinsky.yeti, tak by sa mi spustil vyhľadávač Google, ale môžeme kliknúť na toto. Chceli ste prejsť na adresu http.žilinsky.yeti a tu mám tú stránku. Je tam jednoduchý text ahoj. Takže všetko funguje tak, ako má. Ešte si môžem otvoriť ďalšiu záložku a mám aj, myslím, PHP my admin yeti. Myslím, že tak som to nazval. PHP my admin .yeti. Môžem napísať hneď toho http. Aspoň sa mi neotvorí to vyhľadávanie Google. A som PHP my admin. Ukážeme si, kde nájdeme heslo defaultné. Keď prejdeme na tú, ten som nemusel ísť, a ten návod. Takže Vagrant app sme práve použili. Keby sme niečo menili v tom súbore, tak potom musíme použiť príkaz, ktorý tu niekde by mal byť. Toto. Vagrant reload provision. Po každej zmene v tom súbore YAML. A ešte si nájdeme to heslo v databázy Homestead a secret je heslo. Opäť som sa pomýlil, zostávame tu. Takže a secret, to sú tie údaje, čo sme tam videli, a funguje nám aj PHP my admin. To PHP my admin som si stiahol z tejto stránky. Myslím, že som si dal najnovšiu verziu a potom som to umiestnil do priečinku. Takže idem späť do toho domovského priečinku, použijem tu tildu, dám tam ls a mám tu jednak priečinok kód,
Mislim že som to dal donútra toho kódu, donútra toho priečinku. Takže prejdem do toho priečinku kód a dám si zobraziť. A v tom priečinku mám rozbalené to PHP My Admin. Tam som podstavňoval ten názov aj s číslami, aby som to jednoduchšie písalo. A mám tam aj priečinok Public. To zodpovedá tomuto public a PHP My Admin. Vidíte, že v priečinku kód musím mať aj public, aj PHP My Admin, aby to bolo presne namapované. Ešte raz opakujem, namiesto tohoto celého si môžete predstaviť tilda lomeno kód. Tak je to namapované. No a teraz ideme si ukazovať tie chyby. Tak prvá chyba, čo sa vám môže stať a nepíše sa v tom nič, v tom oficiálnom návode na tej stránke Laravel, že nemáte vytvorené tieto kľúče. Tak sa nachádzajú tie kľúče, jednak verejný kľúč aj súkromný kľúč v tomto priečinku. Tak idem do toho priečinku, si to skopírujem a najskôr idem teda do toho domovského. Teraz idem, ja to som si nejako neskopíroval, ale myslím, že to bolo lomeno ssh. Prečo mi to neskopírovalo? Kopírovať. No, mohlo by to ísť. Teraz si tam zobraziť. A mám tu dva kľúče. Verejne aj súkromný. Odstraním súkromný aj verejný kľúč. Už by mal byť jeden preč, odstraním aj druhý. Dám si zobraziť. Už to, malo by to byť prázdne. Tak ideme na stránku a skúsim tú stránku obnoviť, ešte si ju priblížim na 500%. Command R, obnovenie stránky. Stále to zatiaľ všetko funguje. Skúsim zastaviť to virtuálne prostredie pomocou toho Vagrantu. Takže sa presuniem do priečinku najskôr toho domovského, potom do priečinku gazdovstvo a použijeme ten príkaz na to zastavenie. To bolo tu kopírovať. A spustím to. No a teraz, keď sa vám objaví takáto chyba, tá je dosť dobre pochopiteľná. Pozri si svoj súbor gazdovstvo YAML, Homestead YAML, cesta ku tvojemu súkromnému kľúču neexistuje. No ako to teraz urobíme? Môžem sa vrátiť do mojho obľúbeného domovského adresára a teraz použijem nástroj toho bezpečného shellu menom Kagan. No a o tomto sa v tom návode, ktorý som vám čítal, nič nehovorí. Takže kľúče vytvárame takto. Nástroj SSS Kagan.
typ šifrovania bude RSA a komentár, to nasleduje potom C-čku, tam môžeme vložiť e-mail. Takže tam dám na zlom mieste som. E-mail juraj.pechač@gmail.com. Enter. A teraz máme tú adresu, kde to chce vložiť. Zodpovedá to tomu. Táto časť, to je domovský adresár, to je tá tilda. A je lomitko .ssh, bodka znamená na iMacu skrytý priečinok a ID RSA. Keď si to pozrieme, je to presne to isté, čo je tu. Pre ten súkromný kľúč. Takže môžeme dať Enter. Toto môžeme si myslieť nejaké heslo, alebo tiež môžeme dať Enter. Budeme to používať iba v lokálnom prostredí. Alebo keď chceme, môžeme si dať nejaké heslo. Neviem, teraz či sa to nemalo hýbať, alebo sa to bude takto, aby nebolo rozoznateľné. No a teraz bude asi chyba, lebo som si nezapamätal. No dobre. No a teraz, keď skúsime tú stránku, či bude fungovať tento raz. Fungovala aj predtým, ale som si to nevyskúšal predtým alebo potom v reštarte. Takže tá prvá chyba bola táto. To je vtedy, keď nemáte vytvorené tie kľúče. Súkromný a privátny. Vrátime sa späť sem. Potom, čo sa stane, keď to zle namapujete? Aká sa objaví chyba? Takže opäť sa vrátim do terminálu. Prejdem do toho domovského. To ani nemusím, urobím to ručne. Takže idem Juraj Pechač. A tu mám ten priečinok kód. A tu mám priečinok verejný. A čo urobím? Že ten súbor index.php skopírujem. Tu ho vymažem. Vymažem aj ten priečinok verejný. A tu si dám ten súbor index.php. Môžem ho otvoriť aj v Visual Studio Code. Takže prejdem do toho priečinku kód a dám si otvoriť index.php. Chcem to trocha zmeniť, miesto ahoj tu dám nejaké moje obľúbené emoji. Vyberiem si čerta. Uložím to. Idem na stránku, obnovím ju a máme chybu. Nenachádza sa taký súbor. Bola aj iná chyba. Teraz si nespomeniem na ten názov, ale sa to objavuje jednoduchý nápis tu, nejaký, že nemôžem niečo nájsť alebo otvoriť, nepamätám si to presne. No a takže to môžem vrátiť späť, musí to tam jednoducho byť. Takže musí byť priečinok public, pretože tak som si to nastavil pri tom mapovaní. A v tom priečinku musí byť index.
No a teraz, keď tú stránku obnovím, tak mám tu toho čerta. To bola druhá chyba. Ako hovorím, sa tu objavuje aj iná chyba. Tu nejaký jeden riadok. Niečo, myslím, že so vstupným súborom. Nemôžem nájsť vstupný súbor, alebo tak. Takže to bola chyba, keď urobíme zlé mapovanie. Ukázali sme si chybu, keď neposkytneme tie súkromné a verejné kľúče. A ešte môže byť chyba, že nezmeníme ten súbor host. Pozrieme si, kde sa to nachádza pre Windows, pre iMac. Takže to bolo niekde úplne hore, tu. Takže musíme ísť do tohto priečinku a tam nájdeme ten súbor. Takže vlastne stačí dať len etc. Takže change directory etc. Môžeme si dať zoznam súborov. Máme ho tu, hosts. Otvoríme si ho vo VS kode. A to je nejaký, nemal by byť prázdny. Takže som na zlom mieste. Skúsim to ešte raz. Takže lomitko etc. Myslím, že takto som to aj dal. Alebo to môžem skúsiť teraz dať otvoriť. Ale musím dať, že čo chcem otvoriť. Alebo sa tam dostanem cez Finder, ale malo by to ísť aj tak. Takže si dáme. A to robím blbosti. Musí to ísť takto. Alebo že by to bol príčinok a v tom ešte to bola, to sa mi nezdá. No skúsim to. Takže dáme to takto. A no jasne, taký adresár neexistuje. Len ma prekvapuje, že je to prázdne. LSLA. Tam by malo byť, kde je to hosts, zmenené, dneska je 3. október, že by to bolo host originál. Skúsim to ešte raz otvoriť. Áno, a čo som urobil predtým zle, to neviem. Prečo je toto prázdne a prečo nie je toto, tak to neviem. Dúfam, že som... A tu vidíte, ako som urobil tie zmeny. Tu je tá IP adresa a tu, čo je na to namapované. Keby som to zakomentoval, sa to zakomentuje tým hashtagom. Uložil to, budem potrebovať povolenie ako administrátor. No a teraz sa vrátim späť na tú stránku Žilinský Yeti, obnovím ju, tak k tomuto webu sa nedá pripojiť.
Tak. Keď sa vám objaví takáto chyba, tak už viete, kde bude problém. Bude problém v tomto. Toto by ste mohli využiť aj na urobenie si srandy z niekoho, že napíšte tu jeho obľúbenú stránku a tu dáte nejakú IP adresu verejnú, ktorá vedie niekam úplne inam. Takže opäť tu musím uložiť ako admin. Som si dočasne zmenil heslo, aby to bolo rýchlejšie. A ideme to vyskúšať. Obnovím stránku a už to znovu funguje. No a myslím, že to boli všetky chyby, aké sa môžu vyskytnúť. Takže prejdeme na čerta. Pohľadom na čerta sa s vami lúčim s touto úvodnou časťou, kde sme inštalovali virtuálne prostredie Ubuntu na iMacu. Majte sa.